priatelia, toto všetko súvisí s tým. Maďarska, Českej republiky a Polska, ktoré budú zaplavované migrantmi prednostne, keďže dotrvá sme nemajú na to, a tento chmulú prezident, čo je neodborník a žiadne morálne zásady. Zdá sa pohodne príjme. Ja sa priznám, pred dvomi rokmi som bol v Južnej Amerike, Argentíne, Brazílii, Uruguayu, aby som videl, aká je tam situácia. Či tam môžeme ujsť pred tou inváziou imigrantov z Afriky a Ázie, ktorí sa budú na nás valiť. Nie je tam ujsť. Tam je veľká bieda, tam je nebezpečenstvo v krajine, tam sa ľudia zamykajú, mrežujú si okná, mrežujú si dvere, tam jednoducho sa boja o svoju bezpečnosť. Tam nie je kam ujsť, táto krajina je stále bezpečná. Predstavte si, že by na každých oknách boli mreže. Chcete žiť v takej krajine plnej mreží? Chcete žiť v bezpečnej krajine? Áno! Ďakujem, budeme žiť v bezpečnej krajine, preto sme tu. Bojme! Ja chcem privítať bývalého predsedu vlády Slovenskej republiky a bývalého podpredsedu federálnej Československej vlády, doktora Jana Černogurského. K tomuto sa ešte vrátim. Ešte ani neboli pochovaní a už sa táto ich vražda zmenila na číru politiku. Najskôr žiadali odstúpenie Kaliňáka. Dobre, Kaliňák odstúpil. Nestačilo. Žiadali odstúpenie Fica, predsedu vlády. Dobre, Fico odstúpil. Nestačilo. Žiadali odstúpenie vlády a predčasné voľby. Dobre, prezident s nimi hral, nechcel schváliť tu ten návrh vlády, ktorý Pellegrini dal. Dneska už sa dozvedáme, že súhlasil. Ale v piatok má byť ďalšia demonstrácia s tým, že majú byť predčasné voľby. Priatelia, na 5-miliónovom Slovensku zhruba 80 tisíc demonstrantov, no nech je ich 80 tisíc demonstrantov, chce predpisovať, aká tu má byť vláda. Chce predpisovať, kto môže a kto nemôže byť ministrom vnútra. No tak toto je demokracia, za ktorú sme bojovali v novembri 89 a na sviečkovej demonstrácii 88. Chceme takúto demokraciu? Nechceme. Po premiérovi Ficovi a Kaliňákovi ministrovi vnútra. Čo chceme? Aby odstúpil Kiska. Kiska odstúpil! Pozor, lebo sa na vás pozerá z okna. Dajte pánovi prezidentovi. Všetci sa teraz otočme sa smerom prezidentskému palácu povinne a ideme mávať prezidentskému pánovi prezidentovi. Priatelia, takže keď sme tu na dnes, na tomto námestí, tak sme tu preto, aby sme chránili zákony a ústavu tejto republiky. Sme tu preto, že máme radi túto našu krajinu a nechceme,
aby išla rovnakou zlou cestou ako niektoré iné krajiny. Nechceme Majdan! Nechceme Majdan! Nechceme Majdan! Nechceme Majdan! Nechceme Majdan! Priatelia, ja keď my s Kunacou trošku vyvýšene stojíme, vidíme, že toto námestie je zaplnené. A pritom porovnajte, akú mediálnu propagandu dávali médiá nášim zhromaždeniu tomuto a tým zhromaždeniam, ktoré bežali v piatok. Porovnajte to. Ale hovorím, že aj tak my by sme vlastne mali byť tu ale na okraji námestia, lebo tu na centrum námestia by mali zapojovať prívrženci a voliči. Vlasti zrada. Nedajte ma zatvoriť. Systém zlyhal. Takí ľudia starí majú rozum. Konečne. Kiska zlyhal. Reštartujme spoločnosť. Kiska zlyhal. Reštartujme spoločnosť. Kiska zlyhal. Peter, povedz nám ty, čo by si urobil, aby pán prezident Kiska, ako sa zmenil alebo odstúpil?